Bratia a sestry, vítajte pri ďalšom biblickom zamyslení. Po tom, čo sme strávili chvíľočku v Novom zákone pri apoštolovi Pavlovi a jeho spoločníkoch Timotejovi a Títovi, tak sa opäť vraciame do Starého zákona, do druhej knihy Samuelovej ku kráľovi Dávidovi, ku ktorému dnes Pán posiela proroka Nátana. Ale aby sme vedeli, prečo ho k nemu posiela, i keď to tušíme, že ten príbeh poznáte, tak si predsa len zopakujme, čo také hrozné a hrozne dôležité sa udialo. Totižto Dávidovi sa začalo celkom dariť v rámci svojho kráľovania. Podarilo sa mu nielen Filištíncov, ale aj ďalších Moabčanov a Amončanov a tieto okolité kráľovstva buď to podmaniť, alebo dostatočne oslaviť, uzavrieť s nimi zmluvy. Takže technicky za to sa všetci stávali postupne jeho poddanými a platili mu dane. Čiže veľmi dôležitá vec pre fungovanie každého kráľovstva. No a takto Dávid skonsolidoval armádu, všetko mu funguje a tak si je v Jeruzaleme vo svojom paláci. No a po roku od posledných nejakých bojov, ktoré sa odohrali, je opäť potrebné vytiahnuť do boja, lebo žiadne kráľovstvo alebo žiadna bitka tu na zemi nie je vyhraná raz navždy, takže Dávid stále potreboval riešiť niektoré problémy, ale on teda pošle do boja Joába, všetkých svojich sluhov, celý Izrael, všetkých bojovníkov, ale on si ostane v Jeruzaleme. A to je jeho prvá chyba. Totižto celý ten tragický príbeh o Dávidovi a Betsabe, kedy spácha tento obrovský hriech, alebo teda sériu hriechov, sa začína ako každý náš hriech úplne jednoducho. V Dávidovom prípade len lenivosťou. Ako náhle nerobíme to, čo máme, hneď sme vystavení nebezpečenstvu hriechu. No a čo urobí teda tento náš Dávid? Dávid sa prechádza po streche svojho paláca, no a všimne si, ako sa kúsok ďalej kúpe istá krásna Betsabe. A tak si ju dá zavolať, pretože zistí, kto to je, dá si ju zavolať. No a, ako vám hovorí písmo, obcuje s ňou. Ona sa očistí, vráti sa späť a Dávid si myslí, že no dobre, bola to jedna epizódka, jeden večer, nič také hrozné sa nestalo. Lenže ona mu odkáže, že počala. Čo teraz? Dávid so svojou povesťou, ktorú si tak dlho budovala, na ktorej si už začínal trošku tak aj potrpieť, lebo bol veľmi známy kráľ, sa začne snažiť situáciu zachrániť. Namiesto toho, aby sa hneď priznal, konal pokánie, nie. Toto je problém hriechu. Ako náhle padneme do hriechu, tak má tendenciu sa nabaľovať. Čo urobí? Zavolá si Uriáša, jej manžela, ktorý bojuje za neho, ktorý bojuje jeho bitky, tam, kde mal byť Dávid. Namiesto toho je tam tento Uriáš. No a má nádej, že keď si ho zavolá, ho opije a podobne, že on pôjde k svojej manželke a všetko sa to tak uzatají, budú si všetci myslieť, že dieťa je jeho. No lenže Uriáš v tomto príbehu, ako to často býva, keď Izraeliti páchajú hriech, tak tí cudzinci sú vykreslení ako o mnoho čestnejší. Oni povedia, nemôžem ísť predsa k svojej manželke. A tak Dávidovi oznámia, že on ostal spať vonku, že nešiel do svojho domu. Sa opýta, ako je to možné. Tá krásna odpoveď, ktorú Uriáš hovorí Dávidovi, že pozri, archa, Izraele, Júda bývajú v stanoch. Môj pán Joab, sluhovia môjho pána, táboria na poli. A ja mám ísť do svojho domu, jesť, piť, spať so svojou ženou? No, ako žije pán, také niečo neurobím. Ako to musel Dávidovi šplechnúť do tváre. To, čo Dávid mal robiť, tak to robí Uriáš. No ale opäť sa ho pokúsi Dávid ešte raz opiť, že možno, že lebo chce, čiže Dávid pácha nielen svoj hriech a sa prehlbuje, ale chce spôsobiť hriech ešte u druhého, hriech opilstva. Ale Uriáš to zvládne, ani druhú noc nejde spať k svojej manželke. A príde moment, ktorý je najkrutejší možno v tom príbehu. Ráno Dávid napíše
svojmu veliteľovi Joabovi list a po Uriášovi mu ho pošle. A v liste stojí, aby ho postavil na také miesto, kde určite zomrie. Aj sa tak stane, Joab Uriáša postaví na miesto, na ktorom očakáva najťažší boj. Boj je krutý a počas toho padnú viacerí muži, ale zároveň i Uriáš. A Joab to dal oznámiť kráľovi. Aká krutosť, nielen poslať po ňom samom svoj rozsudok smrti, úkladnú vraždu, ale zároveň Dávid, aby túto úkladnú vraždu zamaskoval, tak je ochotný ešte spôsobiť zabitie ďalších mužov zo svojho mužstva. Lebo aby tento Uriáš určite spadol, tak Joab urobil, povieme, že vojenský hlúpy manéver, ktorý ho stál viacerých mužov. To, čo by ako veliteľ neurobil, ale keďže chcel výjsť v ústretí Dávidovi, tak to urobil. Stalo to život ešte aj ďalších mužov z mužstva. A Dávid, keď sa to dozvie, tak s úplným kľudom odkáže Joabovi, že dobre, v poriadku, nech ťa to už viacej netrápi, veď meč takto funguje, to sa stáva vo vojne, že niekto zomrie. Poďme ďalej. No áno, Dávid si myslí, že tou sériou hriechov svoj jeden hriech zamaskoval. No len celý príbeh končí tou znavou vetou. Ale čo Dávid urobil, nepáčilo sa Pánovi. A takto sa dostávame do toho dnešného príbehu, kedy Pán posiela k Dávidovi Nátana a nám mu rozpovie ten známy príbeh o tom chudobnom mužovi, ktorý má jednu ovečku, ktorú si chráni a ktorú sa stará, ktorá s ním spáva, ktorá sa hrá s jeho deťmi, a o tom boháčovi, ktorý keď mu príde pocestný z cesty, tak mu je ľúto zobrať si zo svojho stáda a ide a zoberie túto malú ovečku a tu pripraví, tu zabije. Že už sa Dávid rozhnevá, ako môže niekto také niečo hrozné urobiť, ten bude synom smrti. Lenže Nátan povie Dávidovi, ty si ten muž. A tu príde moment, kedy si, ja myslím tak trošku, že si Dávid zachránil život. Doslova do písmena. Našťastie Dávid mal teda takú povahu, že keď mu tento prorok vyčíta jeho konanie, tak nakoniec si prizná hriech. Povie, zrešil som proti Pánovi. Ak sme sa zamotali do hriechu, a nie je ťažké sa zamotať do hriechu, to je tá najľahšia vec na svete, lebo naozaj ono to začína často úplne nevinne, možno len nejakou lenivosťou, možno len nejakou chuťou na niečo dobré, alebo zvedavosťou a kadejakými onými. A do toho hriechu sa začíname zakopávať viac a viac a viac a viac. Nie, ďalším hriechy nás z neho nikdy nevyťahnú. Je nutné povedať, priznať si, zhrešil som a začať konať pokánie. Dávid sa prísne postil, prosí za dieťa. Nič nie je. Áno, tento príbeh o Dávidovi a Nátanovi, Betsabe, Uriášovi, Joabovi je veľmi náročný príbeh, dalo by sa o ňom veľa rozprávať. Pre nás nech je obrovskou výstrahou pred tým, ako ľahko sa dá z maličkej, možno len lenivosti, dostať do série naozaj smrteľných a ťažkých hriechov a že jedinou šancou, ako sa zachrániť, je priznať si a konať úprimné pokánie. Ja vám prajem požehnaný deň, prajem vám, aby ste nenasledovali Davida v hriechu, ale určite ho nasledovali v pokáni, pretože všetci to potrebujeme. Amen.